Rada by som vám predstavila tohto úžasného aktívneho deduška. Volá sa Bruno. Síce má 14 rokov, ale svojou dušou je to naozaj mladý, aktívny psíček, ktorý si vôbec nepripúšťa svoj vek. Ešte stále počuje, dobre vidí a svojím nosom vyňuchá komplet všetky grafy. Veľmi milý, priateľský, aktívny, neuveriteľne veselý psík, ktorý vychádza či už s venkami alebo s psami.